Realitný vodičák. To je názov unikátneho projektu, ktorého autorom je realitné centrum MGM & Partners, ktoré pôsobí na realitnom trhu od roku 1997 spolu s hlavnými partnermi ako Stredoslovenská energetika AS a Národná asociácia realitných kancelárií Slovenska. Cieľom tohto projektu je informovať širokú verejnosť so zreteľom najmä na mladých ľudí o aktuálnej situácii v realitách. Dôraz je kladený najmä na príklady z praxe a pri študentoch prepojenie s teoretickou časťou, čo sa učia v škole. Účastníci tak zistia, čo ich v živote čaká a akých chýb sa majú vyvarovať pri podpise napríklad nájomnej či kúpnej zmluvy. Každý absolvent po úspešnom zložení záverečného testu získa virtuálny realitný vodičák, ale najmä zvýši svoju gramotnosť v tejto oblasti reality.